Chudoba vo svete. Dal by som si dobrú bravčovú šuľ. Už aj bez nej si dosť tučný. Čože? Ja by som si dal niečo teplé a chutné. Napríklad hamburger. Tu v rýchlom občerstvení ich majú veľa druhov. Mňam. To áno, fajn. Ale s čím? Viete, že hotové teplé jedlá existovali už v časoch Homo erecta? Homo čo? Opičích ľudí. To je doba, ktorá by vám dvom vyhovovala. Keď dojeme obed a vrátime sa domov, porozprávam vám o tom. Homo erectus bol prvý druh ľudí, ktorí dokázali chodiť vzpriamene. Tu ste mohli vidieť prvé rýchle občerstvenie. Vtedy nepoznali oheň, ani poľnohospodárstvo, ani lov a potrava bola veľmi vzácna. Ale ľudia boli priateľskí a podelili sa. Našťastie je to dnes už iné. Každý si môže zajsť do supermarketu a vybrať si. Majú tam všetko. To naozaj? Predstav si, že menej ako 20% ľudí spotrebuje 80% výrobkov. Je pravda, že niektorí jedia veľa a nezdravo. V Spojených štátoch je 40% ľudí obézných. Hlavne medzi chudobnými v New Orleans a inde. A viac ako 30% v iných mestách. Áno, zlé stravovanie sa stalo problémom chudobných. A vo svete ich je veľmi veľa. Bohatí si môžu dovoliť stravovať sa zdravo. A nedá sa chudobným nejako pomôcť? Pravda, že dá. Existujú organizácie ako UNESCO, UNICEF a mnoho ďalších. Ale tej pomoci by bolo treba oveľa viac. Prečo nastala takáto situácia? Vyrába sa predsa veľa potravín. A dokonca sa vyhadzujú. Prečo to robia? Čo myslíte? Práve vďaka tomuto nadbytku a nízkym cenám, ktoré z toho plynú, malí roľníci už nedokážu uživiť svoje rodiny. A tak protestujú. Ani v menej rozvinutých krajinách, kde nemajú dobrú pôdu, dokonalé náradie, ani peniaze na hnojivá, sa to malým roľníkom nedarí. Existujú tiež krajiny, kde prší tak málo, že sa pôda mení na prach, piesok a púšť. A chudobným, ktorých je tu veľká väčšina, sa žije ešte ťažšie. Ale sú aj takí, ktorí sú šikovnejší ako iní. Je pravda, že niektorí majú viac šťastia ako druhí, no sú aj iné dôvody. Sú ľudia pracovitejší a
sú ľudia lenivejší. A ako povedal Pierre, krajiny nie sú rovnaké. Niektoré sú oveľa úrodnejšie alebo bohatšie. Sú to tie, v ktorých sa nachádza zlato alebo sa ťaží ropa. A časom sa rozdiel medzi bohatými a chudobnými zväčšuje. Chápete ma? A tak sa z niektorých ľudí stanú boháči a z iných chudáci. Presne. Všetci máte pravdu a som na vás hrdý. Ale je to oveľa komplikovanejšie, ako sa zdá. Existuje nejaké riešenie, majster? Áno, samozrejme. Pozrime sa na to bližšie. Veľa sme hovorili o chudobných, menej chudobných, tučných a chudých. Chcete sa na to pozrieť zblízka? Dopovieme potom. Áno, to by bolo super. To by bolo úžasné. Súhlasím s tým. Nerobíme nič, len tárame. To je to isté, čo robí mnoho organizácií a štátov. Keď je potrebné riešiť nejaké problémy, len vravia. Tak, detičky, kam chcete ísť? Vo svete je toľko chudoby. Ani nevieme, kam ísť skôr. A čo tak do Afriky? Výborne, v Afrike máme priateľov. Takže Afrika. Ale ešte predtým, aby ste pochopili, čo sa deje inde, pozrieme sa na dokument, ktorý nám zo svojej cesty do Mexika priniesli Mouni a Simon. Je to stále rovnaké. Nikdy necestujeme tam, kam chcem ja. V jednom bare blízko hraníc sa títo dvaja mladí roľníci, tak ako každoročne 100 000 iných, pokúšali nájsť spôsob, ako sa dostať do vysnívanej krajiny. Spojených štátov. Sedeli sme asi tam. Ale ako na to? Nepoznáme terén a na druhej strane stráži hranicu vodne v noci 20 000 strážnikov. No vraj, že nie si veľmi srdečný. Náhodou som si vypočul váš rozhovor. A môžem vám pomôcť. Gromoty to k vašim službám. Ahoj. Ale stojí to peniaze. Koľko? Nie, to je priveľa. Nič nie je zadarmo, amigo. A na druhej strane mám kamaráta, ktorý vás dovezie autom až do San Diego. Pochopte, je to vo vašom záujme. Amíci totiž stavajú obrovský múr po celej dĺžke hraníc. Zatvoria tu. Tak, dobre. Ale je ten prechod aspoň istý. Poznám to tam dobre. Verte mi. Tak, tamto je Amerika. Za tými piesočnými dunami nájdete starú trevenicu, okolo ktorej vedie cesta. Na nej na vás čaká môj priateľ so svojím autom. Tak už chodte. Ani stopy po aute. Oklamal nás. Pokračujme po ceste. Možno ešte príde. Ukážeme tým čikosť, že cez hranicu neprekozne ani myš. Áno, toto je dobrý čas na pochytanie tých chytrákov, ktorí sa snažia prejsť v noci.
Tak a ste zase doma. Tento raz ste mali šťastie. Ale viac to neskúšajte. To je náš príbeh. Keby som toho krpáňa našiel, tak ho... To je osud, ktorý čaká veľkú časť tých, ktorí každoročne dúfajú, že nájdu šťastie pre seba a svoju rodinu v Spojených štátoch. Zdá sa, že to mohlo skončiť aj oveľa horšie. Prečo ľudia nechápu, že majú pomáhať tým, čo nič nemajú? Podľa mňa každý pred chudobou zatvára dvere. Presne, aj Európa sa chráni a uzatvára, aby zabránila chudobným z Afriky prisťahovať sa. Aj pustá a chudobná Botswana postavila elektrické zábrany, aby zabránila ešte väčším chudákom zo Zimbabwe nasťahovať sa do nej. To je strašné a vedel by som vám uviesť ďalšie príklady. No, poviem vám, je ich dosť. Poďme, aby sme prišli na iné myšlienky. Ste pripravení? Ideme do Afriky! Nastúpte si. Som Ditu, váš sprievodca. Autá už čakajú. Tak a sme v Mali. Je to chudobná krajina, príliš často tu vládne hlad. Máme v autách všetko, čo som kázal? Áno, iste, poďte. Tak nestrácajme čas. Dovidenia. Tie kozy sú určite bohatstvom celej dediny. Tu môžete vidieť chudobu. Všetci čakajú, kým dostanú potravu. Čo spravíme? Nemôžeme pomôcť všetkým. Chcem sa porozprávať s tou ženou. Dobrý deň. Máte chvíľku čas? Chcem sa vás spýtať pre naše noviny. Aká je vaša práca? Zohnať potravu, pripraviť ju, postarať sa o dieťa, ísť po vodu. Zaberie to celý deň. Voda je odtiaľto ďaleko? Ani nie, 3 kilometre. A čo ste chceli v živote robiť? Chodiť do školy, učiť sa. Tu sme my ženy, skoro všetky negramotné. Nevieme ani čítať, ani písať. A nikto si nás preto neváži. Ja sa učím potajme. Keď moje dieťa vyrastie, chcem študovať. Vyzeráte veľmi mlado. Koľko máte rokov? 16. Vydali ma už v 13. Počkajte. Áno. Poďte našim autom. Zavezieme vás domov. Ja, prosím. Vďaka tomuto budete mať čas na učenie. Dokážete si predstaviť, že by ste tu boli chorí? Jeden doktor má 40 000 ľudí. Človek má pocit, že bez medzinárodnej pomoci by táto dedina nedokázala prežiť. To nie je len dojem. Zanikla by rovnako, ako už zaniklo mnoho podobných dedín. My len môžeme burcovať verejnú mienku.
Dedín, ako je táto, je v Afrike veľa. Blízko odtiaľto leží Burkina Faso a je tam jedna dedina, ktorú by som rád navštívil. Súhlasíte? Tak, ideme, deti. Vítajte tu, cudzinci. Povedzte mi, čo robia všetci tí mladí? Stávajú malé hrádze. Keď začne pršať, voda netečie po svahu, ale vsiakne do zeme. Výborne, výborne! Dobrý nápad postaviť terasy. Bravo! Muži pracujú na pozemkoch, ktoré im nepatria. Potom pôjdu pracovať na ďalšie. Takýmto spôsobom bude orná pôda dokonale obrobená. O potravu sa rovným dielom podelia všetci. Bravo, bravo, výborná metóda. Takže objavili zvyk našich predkov. Všetci pre všetkých. Aha, čo to tam robia? Diery sa volajú zais. Naplnia ich hnojom a keď prídu dažde, hodia do nich zrná a tie potom vyklíčia. Presne toto je potrebné. Naše bavlníkové plantáže. Zber bavlny už končí. Naše družstvo sa ju chystá spracovať na vývoz. Zdá sa, že Amerika vám tvrdo konkuruje, však? Áno. Ich pestovatelia dostávajú podporu od štátu vo výške 1 dolár za kilo. A to je cena bavlny na svetových trhoch. Takže oni môžu predávať aj so stratou. Už zarobili. My nie. Čo robíte, aby ste sa uživili? Pre nás je dolár veľká suma. A táto bavlna nás všetkých živí. Prestaňte s hlúpostiami. Sme v Nigérii, v jednej z najchudobnejších krajín na svete. Tak sa podľa toho, prosím vás, správajte. Pozrite sa na tieto ženy. Každá z nich má 7 alebo 8 detí. Leto bolo suché. Potom ich úbohú úrodu zničili miliónové krdle kobyliek. Na poli neostalo ani stebielko. Tak ako chcete, aby sa z toho dostali? To, aby si niečo kúpil. Lacné! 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 Dúfam, že naši priatelia zo Sahelu sú na tom lepšie ako tí, ktorých sme doposiaľ videli. Pozrite, myslím, že tamto je naša dedina. Ako sa teraz mávate? Všetci sme trpeli suchom. Potom prišla invázia kobyliek, veľkých ako prst. Nebo bolo celé čierne, ale dostaneme sa z toho. No pozor, dúfam, že nerúbete stromy. To nikdy. Ich korene zadržujú vodu. Bez nich by tu bola len púšť. Vieme, sme radi, že vás zas vidíme. Aj my sme pravda, že radi. Dobre. Dobre, priviezli sme vám zo pár malých darčekov. Tu máte obilniny, sušené meso a aj lieky. A tamto malé stromčeky na zasadenie. Aby posilnili ochranu proti piesku. A hnojivá, semená a niekoľko ďalších vecí. A dve prekvapenia pre vás. Slnečnú pec. Už nebudete potrebovať drevo, aby ste si ohriali jedlo a ľahko sa montuje. A tiež slnečný kolektor.
dnes večer sa budete čudovať. Tak, deti, tento raz ste zblízka videli chudobu a hlad. Čo si z toho vyberiete pre svoje noviny? Najdôležitejšie je, aby bohaté krajiny odpustili chudobným dlhy. Peniaze tak budú oveľa užitočnejšie než vo svetových bankách. Áno, 18 najchudobnejším krajinám už dlh odpustili. To predstavuje 1% sumy. Pekný darček, no nie? Keňania dostávajú pomoc vo výške 100 miliónov dolárov. Splácajú však 600 miliónový dlh. Ako sa zbavia chudoby? Keď nebudú mať ľudia doma u nich čo jesť, vzbúria sa. Budú sa biť. Prídu si po potravu tam, kde jej je dosť. Naozaj chceme, aby k tomu došlo? A ako chcú žiť bohatí? Neviem. Zavretí v chránených domoch? Sao Paulo v Brazílii, v jednom z najľudnatejších miest na svete, existuje slum pre 3 milióny ľudí. 3 milióny chudobných na jednom mieste. Čo pre nich robíme? Musíme sa obrátiť na všetky bohaté krajiny, aby pomáhali viac. Chudoba je medzinárodný problém. Treba ľuďom pomôcť s jedlom, oblečením aj bývaním. Áno, a dať im možnosť vzdelávať sa v ich krajinách. Len materiálna pomoc ich neposunie hneď dopredu. Musíme ich naučiť novým technikám a dodať im nástroje. Zveríme im subdodávateľskú činnosť. Naučia sa. Čínske príslovie hovorí, že je lepšie naučiť niekoho chytať ryby, ako mu ich dávať. Treba, aby sa ľudia prebudili a všetko si uvedomili. Vo svete už za to bojuje mnoho organizácií a mnoho ľudí, ale aj my sa na tej pomoci musíme podieľať. Tak bežte a napíšte ďalší článok. A nech je presvedčivý, je dôležité, aby sme nešťastnú časť ľudstva nenechali v štychu. Hreje rovnováha celej planéty.